Ahojte, ranné vtáčatá. Viem, je trošku skoro ešte na nejaké závažné myslenie. Je dosť skoro ráno. Ale tak či tak, chcel by som sa dnes spolu s Markusom a s vami samozrejme pozrieť na tzv. Argumentačný box. Ale nebude tu tiež vôbec žiadna krv alebo nič, ale budeme sa pozerať, ako získať tento life hack, alebo takú vychytávku, ktorá vám pomôže v živote. Bude to súboj mozgov a trošku technológie. Argument. Argument je niečo, čo presvedčí druhého človeka o tom, že váš pohľad je dobrý, že je kvalitný, alebo dokonca ešte lepší ako jeho niekedy. A je to užitočná super sila, super schopnosť. Lebo keď máme nejakú super schopnosť ako to, tak môžeme presvedčiť takmer každého človeka. A to dáva silu. Napríklad, Markusova dcéra je v tom super. Nemusí sa už ani zlepšovať veľmi. Ona napríklad mala kamaráta, ktorý chcel psíka do domu. A psík do domu alebo do bytu až tak nepatrí. Ale naša Emily, čo je dcéra Markusova, povedala kamarátovi: vieš čo, povedz rodičom, že ľudia, ktorí majú psíka, žijú o viac rokov dlhšie a najmä ľudia, ktorí majú psíka, sú šťastnejší. Majú lepšie mentálne zdravie, ale aj fyzické zdravie. No a to zaskorovala Emily a jej kamarát dostal toho psíka. Vy podobne to môžete urobiť s mobilom alebo s hocičím, čo potrebujete, ale je dôležité, aby ste nielen povedali svoje tvrdenie, ale aby ste aj ho podložili dôkazmi a zdôvodnením. A o to bude, o tú štruktúru. Dobre, dosť bolo introduction, úvodu. Poďme ďalej na to. Architektúra myšlienky alebo architektúra argumentu. Máme tzv. Tvrdenie, čo je strecha. To je to, čo chceme ukázať. Tvrdenie, čo chceme hlavne zastrešiť. Stĺpy sú dôkazy. To môžu byť čísla, môžu byť štatistiky, môžu byť štúdie. A posledné, v tretej fáze, sú základy. Základy sú zdôvodnenia. Ako súvisí strecha so stĺpom, s dôkazmi a zdôvodnenie. Napríklad, predstavte, že stavujete dom. Zdôvodnenie sú základy, ktoré držia stĺpy a strechu, tvrdenie pevne pohromade. Takže tak, jak som povedal. Dajme si to, aplikujme si to. Napríklad, prečo by mala škola začať o 9:00? Môžete si povedať, dobre, o 9:00, to je fajn, len ako presvedčíme učiteľov, alebo pána Druckera, alebo podobne. Máme tu strechu, čo je tvrdenie. Škola by mala začať neskôr. Dôkazy. Štúdie o cirkadiánnych rytmoch tínedžerov a data o zlepšených známkach. Čiže lepší spánok v správnych cykloch spôsobuje lepšie známky. Ale ako? Zdôvodnenie, ako to spôsobuje, je, že lepší spánok priamo zlepšuje mentálne zdravie a sústredenie. Fajn. A ešte takú čerešničku na torte, ktorá je veľmi dôležitá, je tzv. Obranný plot, kvalifikátor. Že platí toto iba pre stredné školy, pre rozdielne spánkové cykly a je tam logistika mladších detí, že napríklad musia rozvážať tých študentov zo základných škôl rodičia už skôr.
Takže toto máme takú štruktúru toho, ako začínať tvoriť argument. Toto len poviem tak. Pevná stavba je, ktorá má všetky tieto veci. Tvrdenie, dôkazy, zdôvodnenie. Prečo sa rúcajú? Chýbajúce zdôvodnenie. Možno povieme nejaké štatistiky, čísla, ale nedáme ich do súvisu. Ďalej. Fajn. Vstúpme do arény teraz. Vstúpme do arény a vysvetlíme si, ako budeme pokračovať. Bude to tímová súpiska, budú dvaja rečníci alebo súťažiaci a každý z týchto dvoch rečníkov bude mať jedného sekundanta, čo je človek, ktorý použije skôr psychológiu, emócie a príklady zo života. A druhý bude digitálny. Tam môže ten druhý sekundant použiť AI, napríklad Gemini alebo ChatGPT a môže promptnúť toho chatbota, aby mu pomohol. Ostatní vy budete rozhodcovia. A bude to, ktorý budete hodnotiť výhradne finálny prednes a nie prípravu. Hej? Takže ešte raz, analogový sekundant bude používať pátos, logiku, emócie a príklady zo života, digitálny, štatistiky, historické paralely. Budú tam 4 témy. Z nich si budete môcť vybrať. TikTok robí ľudí hlúpejším, Instagramové fake it till you make it je brilantná stratégia alebo nie je brilantná stratégia a podobne. Hodíte si mincu a jeden z vás vybere tému a druhý vybere protistranu. Dobre, dáme žrebovanie. Príprava bude 5 minút. Prvé kolo bude 1 až 2 minúty. Druhé kolo rečník B bude tiež 1 až 2 minúty. A potom bude tzv. Crossfire. Alebo 30 sekúnd na to, aby vyvrátil argumenty toho druhého. To je tiež dôležité. Časomiera bude zelená, alebo bude biely displejík, keď ešte máte rozprávať. Zelený displej, kedy už môžete ukončovať. A v oranžovom, keď bude oranžové na 1:30, tak treba zhrnúť to, aby sme sa zmestili do tých 2 minút. Keď už bude červené, tak už ozaj musíte končiť. Hodnotiaca rubrika. Tí, čo budú hodnotiť, každý z vás bude môcť dať 20 bodov. Jedno je za štruktúru, za úvod, jadro, záver, jasne definovaná téza a druhé bude za kvalitu dôkazov. Sú to len vymysly alebo skutočné fakty a logické súvislosti od AI sekundanta. Fajn. Veľmi dôležité. Veľmi dôležité je pravidla fair play. Zákaz skákať druhému do rečí a zákaz útočiť na toho druhého človeka, na jeho osobnosť. Môžeme vyvrátiť argumenty, ale ide tu o priateľský, a podotýkam, priateľský súboj. Dobre, čas vyraziť do arény. Poďme na to.